Ahojte banda, vítam vás pri ďalšom videu, kde si rozberieme Team Haken, ktorý nás čaká v predkole pohára UEFA. V štvrtok to všetko vypukne a samozrejme aj ja budem prítomný na ihrisku. Jednoducho musíme vyhrať, tak si predstavíme hráčov, proti ktorým nastúpime. Prvý hráč je Simon Gustafsson. Má hodnotu 2 milióny a je to stredopoliar. Tu sú jeho silné stránky, skvelý tvorca hry, štandardky a skúsenosti. Ďalší je Amor Lajouni. Má hodnotu 1,9 milióna a je to krídelník, môže sa hrať na pravom alebo ľavom krídelníkovi. Je dobrý má dobrú rýchlosť, dribbling, nebezpečný v protiútokoch. Takže asi je dobrý v protiútokoch. Srdan Hrstič 1,4 milióna. Je to útočník, výbušnosť, zakončenie, potenciál do budúcna. Takže je to asi mladý a má dobré zakončenie a výbušnosť. Potom je tu Mikkel Ringard, má hodnotu 1,4 milióna a je to ofenzívny záložník. Má kreativitu, prihrávky, skúsený playmaker, asi ako tak sa to číta. Potom ďalší je Bryce Wembangomo. Má hodnotu 1,3 milióna a je to krajný obranca. Rýchlosť, jeho talent je rýchlosť, defenzíva, stabilita, univerzálnosť. Potom ďalší je Pontus Dahbo. Má hodnotu 1,1 milióna, je to ofenzívny záložník, opäť je to mladý talent, má techniku a má prehľad v hre. Ďalší je Johan Hamar, 1,1 milióna, je to stoper, má dobrú výšku, skúsenosti a líderstvo. Asi líderstvo, neviem čítať. Leo Vysen, neviem, ak sa to čítam, asi Vysen. Hodnota 1 milión, je to stredný obranca, je dobrý v hlavičkových súbojoch a v pozičnom bránení. Ďalší je Severin Nioule. Má hodnotu 625 000, je to krídelník, je mladý, rýchly, výborný dribbling. Tu máš výšky troch najčastejšie nasadzovaných súperov BK Haken 725. Prvý je Johan Hamar, má 197 cm. Je vysoký, dominantný vo vzduchu, ideálny pre štandardné situácie a defenzívne súboje. Tu budeme to docela ťažké. Leo Vysen, pevný v osobných súbojoch, výborný v pozičnej hre a hlavičkách. Ďalší je Bryce Wembongo, 180 cm, najnižší z trojice, ale kompenzuje to rýchlosť a pohyblivosťou. Často hráva aj na kraje. Často hráva aj kraje obrany, tak asi. Ďalší hrajú asi formácie, najčastejšie hrajú formácie 4-1-4-1, 4-3-3 a dokonca aj 5-4-1. Čiže sú kreatívni. To je asi pre toto video všetko. Môžeme si ešte pozrieť voľaké posledné zápasy. Oni ešte hrajú tú ligu, takže asi... to je proste. Niečo takto. Posledný zápas to bolo v lige, prehrali 3-1, potom hrali veľké príprava, kde vyhrali 1-0. Posledných 5 zápasov skončilo výhra, prehra, remíza. A to je akože dobré, ale môže byť aj lepšie. Na toto je pre toto video všetko. A keby ste chceli ďalšie videá, tak dajte odber a like hlavne. Každý deň bude jedno video, takže sa máte na čo tešiť a čau!